Nekupuješ si bývanie, ale susedku, ktorá ti pomôže. A chlapika s rovnakými záľubami. Kupuješ si more zážitkov a futbal raz za týždeň. Kupuješ si všetko, čo ponúka mesto alebo vidiek. Kupuješ si domáce zoo a príjemné chvíle na svojom balkóne. Kupuješ si miesto, kde stratíš hlavu a budeš znášať všetky následky. Kupuješ si divadlo, kino, múzeum, pekára, ktorý ťa pozná po mene a slnko na svojej terase. Nekupuješ si doma nebyt. Kupuješ si najdôležitejšie miesto na svete. Už 20 rokov plníme vaše sny o bývaní. Prvá stavebná sporiteľňa.